Ak ste majiteľ jednoosobovej SRO alebo manželskej SRO a plánujete v roku 2026 získať hypotéku, tak toto video je určené pre vás. Každá jedna banka na Slovensku vychádza z daňového priznania, takže pokiaľ nebudete mať daňové priznanie, neviete žiadať o hypotéku. Ak budete žiadať o hypotéku v roku 2026, podávate daňové priznanie za rok 2025 a na základe čísel z neho vám vypočítava banka príjem, na základe ktorého vypočíta výšku hypotéky. Ak váš príjem v roku 2024 bol lepší ako príjem za rok 2025, odporúčam požiadať o hypotéku do marca 2026, pretože dovtedy banky vedia zaakceptovať ešte daňové priznanie z roku 2024. Banky môžu vypočítavať váš príjem 3 spôsobmi. Ak ste zamestnaní vo vlastnej spoločnosti, jednoducho zoberú váš čistý príjem a z tohto vypočítajú výšku hypotéky. Druhý spôsob je, ak vykazujete kladný hospodársky výsledok, teda zisk, vydelia ho 12 a toto číslo budú považovať za váš príjem. A potom je tu tretí spôsob, výpočet z obratu. A tu má každá banka inú metodiku. A o tom si viac povieme v tomto videu. Podľa toho, ktoré z týchto 3 čísel vám vyjde najvyššie, podľa toho budete vyberať banku a aj spôsob výpočtu vášho príjmu. A ešte jedno upozornenie, napriek tomu, ak bude uplatňovať banka výpočet z obratu, nemôžete mať záporný hospodársky výsledok, to znamená, nemôže váš rok skončiť v strate, v žiadnom prípade. Toto žiadna banka neakceptuje. Pozor, aj keď vy dodáte toto daňové priznanie, vždy s daňovým priznaním banka vyžaduje od vás aj doklady za medziobdobie, to znamená výpisy a faktúry za obdobie medzi podaním daňového priznania, ktoré dokladujete, a medzi dátumom podania žiadosti o hypotéku. To znamená, že ak budete žiadať o hypotéku napríklad v januári v roku 2026 a podáte daňové priznanie za rok 2024, banka bude skúmať aj celý rok 2025, aj keď z neho nebude vypočítavať ten váš príjem. Akú výšku obratu vám vedia uznať jednotlivé banky, nebudem vymenovávať v tomto videu, ale uvidíte to v tabuľke na konci videa. Jedna dôležitá vec, ktorú by ste si však mali zapamätať ako majiteľ jednoosobovej SRO alebo manželskej SRO, je výška obratu 80 000. Jediná banka na Slovensku totiž to vám vie uznať až 55% obratu, ale v tejto banke ten obrat musí byť do sumy 80 000 a preto si to strážte. Ďalšia dôležitá vec okrem príjmu je samozrejme aj účel, na ktorý beriete si tú hypotéku, pretože je rozdiel, či beriete hypotéku na kúpu, či beriete hypotéku bezúčelovo, alebo či beriete hypotéku na výstavbu. Ďalej je dôležitý typ nehnuteľnosti, pretože banky vedia financovať napríklad apartmán, ateliér úplne inak, než je tomu u bytov. Tieto všetky premenné vstupujú do výpočtu maximálnej výšky hypotéky a preto úplne jednoducho vám nedokáže žiadny finančný poradca povedať, bez toho, aby ste mu dali daňové priznanie a konkrétny účel a nehnuteľnosť, na akú výšku máte nárok. Do výpočtu vstupujú aj vaše aktuálne úvery, aj keď podnikateľské úvery nemusia vstupovať do vašeho osobného úverového limitu. Pokiaľ stále neviete, na akú výšku máte nárok, neváhajte ma kontaktovať, konzultácia je zdarma. A tu už je spomínaná tabuľka, kde si pozriete, aké percento obratu vám konkrétne banky vedia uznať.